Takže čaute ľudia na tomto videu. Dneska máme tú skúšku Aprilia SR2. Ideme vyskúšať, je to zase akož 25 km to ide iba, ale lepšie ako nič, budem možno mať aj kukyrín, to neviem. Ale zatiaľ mám takúto a vám ukážem jazdu a tak, takže môžeme ísť na to. Dobre, a ešte k tomu som zabudol, že to má zadný pohon a má to celopružné, takže to má aké tlmiče a máme akože aj tak custom, lebo keby tam sú všade nálepky tam a tam. A máme takú na čierno, tak to vyzerá. Nové gripy som si dal a takto proste. A môžem ísť jazdu vyskúšať, takže môžeme na to. Dobre, takže už jazdím. A máme naplno nabitú. A má veľmi dobré odpruženie. Len keď budete vidieť, že niekedy má proste trasie, lebo mám 8. Lebo tak. Go crazy! Go stupid! Go crazy! A ideme na max, takže tak. Mám automaty krásny. Nedržím plyn, nič, ona ide. Vybavenko. A proste ideme. A niečo si ideme ešte povedať. Ináč dávam veľmi plus tejto kolobežke, že má veľmi dobré odpruženie, lebo jak je vidieť, tu má odpruženie krásne. A potom ešte má tu odpruženie, vidíte dole? A tak. A ešte je taká, že ani raz sa mi nepokazila. To dávam veľké plus na to a to je ako tak všetko, čo by som dala plus. Potom baterka vydrží cca nejakých 30 km, to je ako tak. Nie je to najlepšie, ale tak. Akurát lietadlo pristáva, sme tu pri letisku. Tu ľudia môžeme byť, takže nemáte čo písať. Má to elektrické brzdy. Elektrické brzdy moc nemám rád, lebo neviem, lebo keď pomaly, tak ti to pomaly brzdí, a keď je rýchlo, tak rýchlo. A tak to brzdíš, tak už ti to flekuje. Musíš takto až nejak pomaly. Tak neviem, podľa mňa to nie je dobré. Tu je nejaký fajnový zvonček, dobrý. Tak tu sa zapína fajnovo. Tak. A tu máte, prepínate. Tam môžete si ho aj na Bluetooth pripojiť. Potom svetla má takto a zadné. Nie je to teraz vidieť, lebo je svetlo, ale keď držím brzdu, tak bliká, ako vidíte. To 2 razy musíte, tak, dobre. A keby to chcete dať na MP, proste takto, akože MPH, neviem, ak sa to presne volá, ale proste tak. Ale ja to mám na kilometre, takže tak. Dobre, takže takto vyzerá. Podľa mňa veľmi dobrá kolobežka na začiatok, ale budem mať novú, lebo tuto mám bratovi. Tak to si ešte môžete popozerať. Mám ju tak custom, ak sa vám ľúbi, môžete mi napísať do komentárov. Takže tak to má. Display nejaký takýto. A to by bolo pre toto video všetko. Ak by ste chceli ďalšie video ohľadom tejto kolobežky, tak dajte nejakých 5 lajkov, 2 lajky a dám ďalšie video. Takže nezabudnite like, odber a čus. Čau! Billie Jean. I put in work, but I'm still clean. I'm riding dirty.